Vítajte, sme veľmi radi, že ste si opäť našli čas na reláciu Duel. Aj dnes máme pre vás pripravených 50 otázok, samozrejme aj pre našich súťažiacich. Aj dnes budete už po 16. krát vidieť Slava z Levíc. O malú chvíľu vám predstavíme aj jeho dnešného súpera. Štartujeme, nech sa vám príjemne sleduje. V prvom kole aj dnes prvá dvacka z tých 50 otázok. Položíme vám každému po 10 krátkych otázok. Ak budete odpovedať správne a stihnete to do jednej minútky, tak stovka je vaša plus 300 eur pri vašich menách. Držím palce, poďme na to najprv s Antonom, súťažiacim číslo 1. Z ktorého jazyka pochádza slovo tsunami? Japončina. Ktoré slovo pomenúva vôňu vína? Buket. Výborne. Ako sa volá soľ kyseliny octovej? Octan. Áno. Ktoré technické zariadenie je pomenované podľa Viktora Kaplana? Kaplanová turbína. Turbína, áno. Ako sa nazýva stĺpec nervového tkaniva prebiehajúci chrbticou? Miecha. Áno. Optický ďalekohľad sa nazýva T? Teleskop. Teleskop. Na ktorom kontinente sa nachádza púšť Kalahari? Afrika. Áno. V slovenských panelákoch je ústredné kúrenie, v českých úštední... Topení. Topení. Ako sa nazýva zábava bez účasti mužského pohlavia? Dámska jazda. Výborne. Existuje infrasauna? Áno. Je to správna odpoveď. A vašich je 100 eur, 100% zásah, 100% úspešnosť. Super, Anton si odložil tých 100 eur. Je to tak? Už vám ich nikto nezoberie. Slavo, rovnako pripravený na prvé súťažné kolo. Aj pre vás 10 otázok, aj vám držím palce, poďme na to. Koľko zvislých pruhov je na zástave Rumunska? 3. Áno. Má bowlingová guľa hmotnosť viac ako 10 kg? Nie. Správne. Ako sa volá guľa znázorňujúca zemský povrch alebo postavenie hviezd? Globus. Áno. Je slovo nádražie spisovné? Nie. Správne. Synonymom slova mláka je slovo B? Barina. Áno. Čo je opakom negatívu? Pozitív. Áno. Ktorý z rímskych bohov bol najvyšší? Jupiter. Áno. Ako sa volá kniha bez tvrdého obalu? Paperback. Áno, brožúra, paperback, dobre. Čo má na jazyku vyčerpaný človek? Dušu. Áno. Ťažkým snom sa hovorí nočná... Mora. Toto pre vás nebola nočná mora, toto kolo. Správne aj... Pri vašom mene 10 správnych odpovedí. Sú dobrí obaja. Sľubuje nám to veľmi napínavý duel. Teším sa na to, ale ešte predtým si vás predstavíme. Anton, odkiaľ ste prišli? Som z maličkej dedinky Horné Lefantovce, je to pri Nitre. Uh-huh. Čo robíte, alebo robili ste, čomu ste sa venovali? Som dôchodca a posledné, čo som robil, bol starosta. Starostom ste boli. No, kopec starostí. V Lefantovciach? V Lefantovciach, no, 20 rokov. Ale ešte stále tam žijete, to znamená, žijem, že... tam už. To ale... znamená, že ste boli dobrý starosta. Ešte ma, nechali ma tam. Nechali vás tam v obci. A vo voľnom čase čo najradšej robívate teraz? Ja nemám nejakú takú vyhranenú záľubu, čo je aktuálne, alebo niečo také, čo ma zaujíme, tomu sa venujem. Čiže, síce ale jednu mám, a to je hubarčenie. Rád zbieram huby a potom manželka ich krája. Aha, vy len nazbierate a robte si s tým, čo chcete. A v poslednej dobe už aj ukladám. Chcete niekoho pozdraviť z vašich blízkych? Tak manželku, dcery, zaťov. Máte ich dosť okolo seba? Však dve dcery, dvoch chlapcov, tak šikovných. Ešte zatiaľ vnúčatá nejaké? Nemáme. Zatiaľ nie. Dobre. Anton, súťažiaci číslo 1. Slavomír, súťažiaci číslo 2. Ako sme spomínali, dnes 16. krát v našej relácii. Cítite sa? Fajn, dobre, je to pekné. Konečne ste zabojovali na 100% v tom prvom kole. Kedy sa vám to naposledy podarilo? Či už sa ani nepamätáte? Ani ja si to nepamätám, kedy sa to naposledy stalo, že by sme odovzdali 200 eurové bankovky. Tak, páni, ako som spomenul, teším sa na ten súboj. Ideme hrať. Poďme na to. Druhé kolo o chvíľu.
V druhom kole 10 tém, po dve otázky, vyberáte si sami pre seba vkladať od 20 po 100 eur. Môžete odpovedať na superovú otázku, ak sa pomýli. Takisto môžete hrať o jeho peniaze. Budem sa vás pýtať, či chcete alebo nechcete odpovedať. Tu sú témy druhého kola. Z týchto si vyberáte traje mušketieri, slová pôvodom španielské, pojmy z psychológie na písmeno I, slovenské obce, výroky o zdraví, pôvodne sa volali inak, futbalové kluby, hmoty a látky, štátne znaky a desiata téma je Pavol Orsák Hviezdoslav. Anton. Slovenské obce za 60. Horné Lefantovce tam nie sú. Do ktorého okresu patrí obec Siladice? Hlohovec. Áno, nie je to až tak ďaleko od vás všakže. 360, 300. Slavo? Skúsim taktiež slovenské obce. Za 100. Za stovku. V ktorom okrese je obec Slavošovce? Je to okres Rožňava. Presne tak, áno. Papier kedysi preslávil túto obec. Slavo, takže mal by som... 19. storočí, áno. Slavo by tam mal byť starosta. 400, 360. Anton, vyberajte. Štátne znaky. Za koľko? Za 60. Za 60. Aké zviera má v štátnom znaku Andora? Kozorožca. Slavo? Je to bík. Je to a vôl. Vôl, áno, áno. Kráva. Keby ste povedali kráva, aj to by sme uznali. Dva červené voly sú tam. 460, 300. Slavo? Tak skúsme ešte tie znaky opäť za 100. Štátne znaky za 100 eur. Ktorý európsky štát, okrem Slovenska, má v štátnom znaku dvojkríž? Mrzí ma to. Anton? Nebudem. Maďari majú v štátnom znaku. No, to ste určite. Keď si to teraz zavriete oči, tak si viete predstaviť. A ešte aj Litva. Má tam takého rytiera so štítom a tam je dvojkríž. 300, 360. Anton. Hmoty a látky. Za koľko? Za 60. Makromolekulárna látka, vykazujúca pri normálnej teplote veľkú pružnosť, sa nazýva E? Elastická. Látka sa volá E? Tá látka, nie akú má vlastnosť, ale ako sa volá, Slavo? Budete odpovedať, alebo nie? Nebudem riskovať. Elastomér. Mm-hmm. Elastomér. Polymer. 360, 240. Slavo. Pavol Orsák Hviezdoslav za 100. Diela ktorých dvoch slávnych nemeckých autorov prekladal Pavol Orsák Hviezdoslav? Myslím, že Goethe a Schiller. Presne tak, áno. To dvoch asi najznámejších nemeckých autorov. Johanna Wolfganga Goetheho a Friedricha Schillera. 460, 240. Anton na ťahu. A opäť si môžete vyberať. Skúsme futbalové kluby. Za 60. Za 60 opäť. Ktoré španielské mesto je domovom futbalového klubu Klub Atlético Osasuna? Osasuna. Slavo? Je to Pamplona. Pamplona, áno. Osasuna Pamplona. No. Preslávilo toto mesto aj sa tým behom slávnym ľudí pred bíkmi. 180, 520. P.O. Hviezdoslav za 100. Pavol Orsák Hviezdoslav za 100 eur, opäť presláva. V ktorom meste ukončil Pavol Orsák Hviezdoslav svoje stredoškolské štúdia? Viem, že študoval v Kežmarku, takže Kežmaruk. Je to tak, v Kežmarkom Linceu, výborne. Ďalšia stovka na vašom konte. 620, 180, Anton. Anton.
Výroky o zdraví za 60. Nech sa páči. Doplňte výrok Michela de Montaigne. De Montaigne. Pre otuženie ducha treba otužiť s... Seba, svedomie. Nie je to správna odpoveď, Slavo? Nie. Pre otuženie ducha treba otužiť svaly, to on povedal. No. Čiže telo, svaly. Michel de Montaigne, francúzsky renesančný mysliteľ. 120, 620. Slavo? Slova pôvodom španielské za 60. Ktoré slovo pomenúva bičie zápasy v aréne? Korrida. Áno, správna odpoveď. 60 pripočítaná. 680, 120. Anton by tiež chcel nejakú takú podobnú otázku. Vyberte si. Traja mušketieri. Za koľko? Za 60. Za 60. V ktorom storočí sa odohráva dej Dumasovho románu Traja mušketieri? 16. 16. 17. storočie nie je správna odpoveď. Slavomír, budete odpovedať? Áno, je toto 17. 17. storočie, áno. Kardinál Richelieu a Ľudovít 13. No. 740, 60. Slavo? Tak ešte troch mušketierov za 60. Koľko príveskov mal šperk, ktorý kráľovná darovala vojvodovi Buckinghamovi? Nebol som pri tom, takže 4. Ani ja, tiež by som len tipoval, Anton. Nie. 4 nie je správna, to je 12 je správna. To bol to prívesok, ktorý dostala od kráľa, darovala ho vojvodovi Buckinghamovi a Milady 2 ukradla. 680, 60. Anton? Dajme tie hmoty a látky za 60. Postreková látka proti cudzopasným organizmom sa nazýva B. Slavomír? Ďakujem. Keby to bolo H, tak by ste vedeli určite. Herbicid. A to je biocid. Biocid. Mm. 0,680. Slavomír. Slova pôvodom španielské za 60. Ako sa nazýva farma v Južnej alebo Strednej Amerike? Hacienda alebo Hacienda by sa to malo čítať. Tak, tak, výborne. Hacienda po našom. 740, 0. Anton? Akú výroky tému? O zdraví. Áno. Za? Za 60. Nech sa páči. Doplňte výrok Georga Kristofa Lindenberga. Pocit úplného zdravia získame len... Otužovaním. Otužovanie nie je správna odpoveď. Slavo, budete odpovedať? Nie. Len chorobou. No, len potom, ako sa vyliečíme z choroby, si dokážeme vážiť zdravie. 740 minus 60. Slavo? Pôvodne sa volali inak za 60. Pod akým pseudonymom sa ako spisovateľka preslávila Marianne Evansová? Agatha Christie. Nie. Nie, nie. Anton? Nie, nie. George Eliot. Jedna z najznamenších autoriek viktoriánskeho obdobia. 680 minus 60. Anton, pojmy z psychológie alebo futbalové kluby pôvodne sa volali inak. Futbalové kluby. Ešte raz. Za 40. Za 40. Ktorý futbalový klub hrá svoje domáce zápasy na Estádio do Dregau? Slavo, budete alebo nebudete odpovedať? Ja to skúsim. Benfica Lisabon. Ten druhý. Ten Porto. FC Porto. Sú to portskí dráci, áno, ktorí hrajú na tom štadióne. Stádio do Dregao. Portskí dráci. 51 tisíc ľudí sa tam vmestí. 640 minus 100. A veľmi dobré spomienky máme na tento štadión. Aj áno, teda my ako petržalský tím, keď hrala Petržalka Ligu majstrov.
dokázala tam otočiť stretnutie. Nech sa páči, Slavo. Pojmy z psychológie za 40. Pohľad do vlastného vnútra sa nazýva i... Introspektíva. Introspekcia. Introspekcia, áno, správna odpoveď. 680 minus 100. Anton? Pojmy z psychológie a pôvodne sa volali inak. Pojmy z psychológie za 20. Spracúvanie vedomia ľudí, najmä masovými médiami, sa nazýva M. Masmediálna. Slavo, budete odpovedať? No, hovorí sa tomu masírovanie. Verejnou mienkou sa manipuluje, čiže manipulácia verejnou mienkou. Manipulácia. Minus 120, 660. Slavo? Takže posledná téma za? Pôvodne sa volali inak za 40. Ktorý americký spisovateľ sa pôvodne volal Irving Tenenbaum? Je mi to známe. Uh-huh. Je mi ľúto. Anton? Budete? Irving Stone. Áno, Irving Stone, alebo Irving Stone, no. Výborne, Smet po živote. Napríklad jedno z jeho diel. Takto hráte zatiaľ. Anton minus 80 a Slavo 620 eur. Môže to byť napínavé ešte. Zatiaľ to nie je, ale môže to byť. V treťom kole. Štartujeme už o chvíľu. V treťom kole máme už len 10 otázok. Budete ich počuť tak, ako naši hráči. Naši hráči si ich vyberajú jeden pre druhého. Vkladať, keď už dostanú, budú vedieť, akú tému dostali, tak môžu od 20 až po 350 eur a odpovedať na superovú otázku, ak sa pomýli. Za peniaze už nie. Takto vyzerajú témy. Zaujímavosti z ríše rastlín. V ktorom roku? Mestské štvrte, mená politikov, zašifrované slová na písmeno O, liturgický rok, prezývky známych, únosy, slovné hračky a naši predkovia. Anton, čo dáte Slavovi? Zašifrované slová na O. Za 100. O 100 eur bude hrať Slavomír. Žijú z nej dietológovia. O. Olovrant. Obezita. Obezita. Choroba 21. storočia. A hovorí sa aj pandemická choroba. No. 520 minus 80. Slavo. Prosím, zaujímavosti z ríše rastlín. Za 100. Anton, akým typom plodu je melón? Je to malvica. Je to bobuľa. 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 Minus 180, 520. Tak, prvé odpovede vaše neboli správne, ale ešte budete mať šancu každý 4 krát odpovedať. Hráte ešte o veľa eur. Prezývky známych. Prezývky známych, Slavo. Za 100. Akú prezývku si pre použitie chemických zbraní pri genocíde kurdského obyvateľstva vyslúžil Ali Hassan al-Majid? No, volali ho chemický Ali. Presne tak ho volali. Áno, výborne. Chemický Ali. 620 minus 180. Slavo. Únosy. Čo poviete, Anton? Na tému únosy. Za 350. Vyskúšate zariskovať v tejto chvíli. Ktorého automobilového majstra sveta uniesli vo februári 1958 kubánski povstalci? Slavo, vedeli by ste? Juan Manuel
Fangio. Fangio. Hm. No. Argentínčan, 5-násobný majster sveta F1. Prepustili ho po 29 hodinách, ale zostal v priateľskom kontakte so svojimi väzniteľmi, lebo stal sa ich sympatizantom. Minus 530, 620. Slavo čaká, čo dostane Anton? Akú tému? Slovné hračky. Za 100. Stačí pridať písmeno a z veľkodušného prejavu priazne je osoba poverená riadením a koordinovaním určitej činnosti. Veľkodušný prejav priazne je gesto. A tá gestor. Osoba je gestor, jasné. Áno. No. Mm-hmm. Teraz je to... A mne to bolo jasné, keď som to videl napísané, len naozaj tých 5 sekúnd je veľmi krátka doba. 520 minus 530, viac ako 1000 eur medzi vami, ale o takúto čiastku hráte maximálne, obaja. Mm-hmm. Teda už iba Anton. Slavomír hrá o 700. Takže tretia téma pre Antona. No, dajme mu... Mestské štvrte. Mestské štvrte. Čo už, 350? 350. Risk musí byť. Jeden z piatich obvodov mesta New York sa volá Kve. Queensland. Nie, to je štát. Nie. Ale neboli ste ďaleko. Jeden z piatich obvodov sa volá... No ja to musím vedieť. Queens. Prečo to musíte vedieť? Tak americké reálie sú súčasťou. Áno. Presne tak, no. Brooklyn, Bronx, Manhattan, Staten Island a Queens. 520 minus 880. Slavo, čo dostane Anton? Akú tému predposlednú? Naši predkovia. Naši predkovia. Slavo, za koľko? Za 100. Priamy živočíšny predchodca človeka, ktorého pozostatky boli nájdené v Afrike a v Ázii, sa nazýva Australopithecus. Áno. Alebo Australopithec, výborne. 620 minus 880. Slavo, predposledná téma pre Antona. Mená politikov. Mená politikov za... 350. Nobelovú cenu za mier dostal v roku 1978 spolu s Anwarom Sadatom. Menachem Begin. Menachem Begin, áno. Premiér Izraela, výborne. 530, ale s minuskou 620 s plusom. Anton, posledný váš výber v tomto dueli. Liturgický rok. Liturgický rok. Koľko dáte naň? No... Skúsme za 350. Na ňho. Na ktorý deň pripadá premenenie pána? No, je to hanba. Áno? Áno. Ja by som nevedel. Anton? Nie. 6. august. 6. august. Jeden z 12 veľkých sviatkov v grécko-katolíckej a pravoslavnej cirkvi, ako tu mám napísané. Vy ste gréko-katolík? Nie. Ani v pravoslavnej cirkvi? Nie, ale škoda, že som to nevedel. Mm-hmm. V ktorom roku, posledná téma pre Antona? 350. Za 350. V ktorom roku bol po prvý raz použitý teletext Tolerancia 5 rokov? Skúste si tipnúť. 1962. 1962. Nie je správna odpoveď. Slavo, vy by ste tipovali koľký rok? Ktorý? 1980. To bolo veľmi neskoro, niečo medzi tým, presne v strede 1970. BBC vo Veľkej Británii uvedený do prevádzky v roku 1974. Takto páni hrali. Anton 13-13 a Slavo 21-9, ale obaja s prázdnymi vreckami neodchádzajú, pretože okrem tých 100 eurových bankoviek Antonovi pribalíme VR-ik, 500 otázok a odpovedí. Ďakujem. Všetko dobre, ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem. Tešilo ma, že ste prišli do našej relácie. No a Slavo k tej stovke pridá aj ďalšie peniaze o chvíľu z bankomatu. Slavo sa týmto 16. víťazstvom dostal na tretie miesto v našich tabuľkách.
Martin, 24 víťazstiev, Ondřej, 18 a vy ste tretí a za vami je potom Andrej Sitár. Tak blahoželám. Ďakujem. Aj k tomuto víťazstvu, aj k tomu tretiemu miestu, aj keď to tretie miesto určite je pre vás menej podstatné. 2-0-1-6. Ako napríklad dnešná výhra. Tu si môžete totiž aj zobrať. A... No a vzhľadom, že to, na to, že to teda nie je až také ako v predošlých súťažiach, tak nemrzí ma tá vstupenka do ďalšieho. Aha, jasné, takže pôjdete s nami ďalej. Super, ďakujem veľmi pekne, Slavo. No a so Slavom sa stretneme aj po 17. krát v našej relácii, či sa mu podarí alebo nepodarí priblížiť sa ešte viac k tomu Ondřejovi a Martinovi. To sa dozviete v ďalšej časti relácie Duel. Tešíme sa na vás, dovidenia.